Á, niečo sa tu deje. To sú len ajíčka. Ale zrovna je za stromami. By mohol byť aj živý hráč. Ajíčka. Sú hráči. Yes, we're gun store. Tu je bankomat. Dostal. Čo to? Ale podľa mňa tu nebol sám. A ešte, že mám ten plnič. Chvíľu počkám, uvidíme, či tu bude ešte nejaký pohyb. Ale stále čaká. Ešte tu s niekým bude. Si myslím, že ešte tu niekto je. Už není. Alebo je, toto je ten istý, ktorého som trafil, nie? Ako keby ho niekto zdvihol. No, ale tam na strede cesty už to nikto nezdvihne. On vás pekne vidím. Vybavené. No ale chvíľu počkám, ešte tam jedem bežať. Nedáva mi to zmysel, musel ho niekto zdvihnúť.
Ja som ho tuto trafil, len už som nevidel tuto za tým rohom. Jedného som dostal. No, chvíľu počkám, rozhodne tam nejdem bežať. Bez hlavu. Ak tam niekto ešte je, tak čaká, určite si spravím chybu a pôjdem tam. Uvidíme. To bude mať väčšiu trpezlivosť. Tam nejakého titána protilietadlového. Ten by som aj bral. A čo sa tu deje? Tu je podo mnou. Som slepý. No. Chvíľu som sa nedíval, díval som sa na klávesnicu. No dobre mi tak, no. Som sa unáhlil. Vôbec som ho netrafil, chcel som hodiť granát a hľadal som F-ko na klávesnici. A to je ten istý, nie? On sa tu znova spavnul. Thank you.
No, a sme tu. Poďme ho hľadať. Poďme hľadať toho týpka. Šťastného. Sa mu podarilo ma dostať. Sami pomstiť. Myslím si, že to bol ten istý. Ale ten už bude dávno za kopčekami. Idem hore pod tú horu na to vyvýšené miesto. Nech niečo vidím. To vie, kde ten už je. Je tržište, tržnica. Majú zavreté. Nemena neboštíkov. Či náhodou nie je medzi náhrobnými kameňmi? Vypadá to, že tu nie je. No idem asi tam na to moje miesto. Nešťastné. Nájdeme svoje telo. Dúfam, že ma nevylútoval. Dúfam, že tam budem mať všetky tie zbrane. Keď nie, nevadí, nájdeme niečo iné.
No, a kde to bolo? Ktorý to bol kameň? Zadiaľ to sa nedostanem. Dostanem. No, bolo to niekde tu. Mám taký pocit, ale nižšie. Ale. Ty zmetek. Dívaj sa. To je ale iný týpek toto. Jaže, čo to tam leží? Mŕtvola. Ti tam je živý snajper zakempený. Ale ešte tu niekto bude, si myslím. Za chvíľku sem pribehne. Môžem ho skúsiť dokončiť. Aha. Som vedel, niekto tu bude. To je parchanda, on tam oživuje. Ale granát. On mi tu hodil plyn, aha. A tak tu si nohy dolámem. No to je zase akcia. Tak sa mi bugnuli zvuky. A. No prčic, musím to nejak obejsť. Som vedel, tu som minimálne dvaja, že sa pozdvíhali jeden druhého. Musím sa dostať nejak nad nich.
A kde to bolo? Nie? Kde sú tí zmetci dvaja? Za mnou. Strelám tým akáčkom, že to ešte nevidel. Jak na neho narazím. To bolo tam hore, ne? Chvíľu počkám, či neuvidím nejaký pohyb. Potom uvidíme. Ja si myslím, že tu stále niekto bude.
No a s tím akáčkom by som tam mohol aj nabehnúť. Ale ešte chvíľu počkám, nechcem sa prezradiť zbytočne. No zas ma uvidí, ako pribieham z diaľky a bude mať tú výhodu ona. Kúsok sem doľava. No kde môže byť? A ďaleko asi nebude. Otázka je, či tam je niekde zakempený stále. Aha, tam je. Snajper, ostreľovač. Je tam. Ale oni sú tam minimálne dvaja. No ale ten má tiež nejakú plne automatickú zbraň. To bude musieť ísť na istotu. Sú tam dvaja, určite. Chvíľu to budem pozorovať, uvidím. Či sa neprezradí aj ten druhý. No, chcelo by to ostreľovačku. Archan zakempený. Batoh vyhodím. Nejak sa tam skúsim priplížiť. Sa bojím, že to zase schytám. Bude tam za tým kameňom, alebo na tom kameni. Niekde na tej skale. Je tam stále za tým hunterom. Kurňa, mať tak optiku, mať tak nejakú optiku. Ja to risknem. Toho druhého sa bojím, jak tu niekde je.
A kde to bolo teraz? To nie je možné, zase o mne vedel. Ty zmetek jeden. No to je zase niekto iný. Celý čas ma videl, sestra ti pohľad. No kde som? Na opačnom konci. No. Si to budem musieť vybaviť len ostrelovačkou. Idem si kúpiť nejakého toho Lynxa alebo Chaitaka. Kde je ten gun store? Mám 16 ľudí, to je celkom dosť na tanov. Málo vydané. Kľudne môžem hocikde na niekoho naraziť znova. Tam je zase zákaznačka. Čo je? Ja nemám peniaze, aha. Čo to tu je? Kto to tu je? Aký admin? Kurňa, mi zmizol ten Cyrus. Myslíš vážne? To je ten bankomat. Pre istotu ani nie je. Aj, teraz aby som tu ako taký chudák zbieral zbrane a predával. Inak si peniaze nezarobím. Thank you.
No, tu niečo bude. Sa tu aj prezlieka. No, myslím, že už mám dosť. Vyjdem von a ma zastreli. Počkaj, čo mi chýba ešte? Asi optika na tom nebude, že? Mhm. Haha, zás mi chýba kopu peňazí. Jaj. Som na to hnedý tlmič. Toto už strieľa. Ako to boli ajíčka, alebo čo už toto zase bolo? Jasné. Mi tu ten parchan navalil AIčka. Admin. Som ho mal rozstrieľať v tom obchode. V tom gunstore, keď tam bol. Tanovka. To je gunstore tiež. Tak znova. Kúpime si to isté. A tuto hneď za kopečkami. Hneď za kopčekmi
je Georgetown, takže sa chvíľu som tam. Pôjdem sa pomstiť tomu snajperovi. A kde to bolo? Tak budem mať málo peňazí, musím ešte niečo predať. Idem pozrieť sa do toho auta. Nejakú zbraň, čo by som mohol predať. Kačko by som si aj nechal. Ale drahé jak. Už aj toto AK-čko zmizlo.
Ha? Niekto tu je, niekto tu skočil. A ďalší. Jak som sa ho zlakol. Jaj, jak na mňa vybehol. No, teraz som potreboval to AKčko mať pri sebe. A teraz ma to hodí do Georgetownu. Jaj. Hunter tam je stále odstavený. Pochybujem, že ten sniper to bude. Idem kuknúť. Bežím rovno tam, ani nebudem sa schovávať. Nech nejaká zábava, ak tam bude. Možno ho zaskočím, možno zaskočí zase on mňa. Už tu asi nebude, lebo už keď som ja nešiel, nebežal do Georgetownu, tak asi tu už nikto nebol. Ja to zoberiem zľava, jak je ten Hunter. No čo, si tu? Asi už nebude nikto. Clear. Oh, no. A odkiaľ to išlo zase? To si robíš prdel toto zo mňa už. Mám pocit, že tu hrajú všetci spolu. A ja som sám proti všetkým. No, ešte aj strom padol. No, jednoznačne kúpiť ostreľovačku a z diaľky ich znaných. V tichosti vypnúť jedného, vypnúť druhého. Lebo vidíš, jeden je stále na tých skalách a druhý to istí niekde z diaľky. Do bankomatu, kúpim si hneď
Som celkom aj blízko. Kúpim si hneď toho Cyrusa. Počkaj, bankomat je. Yes. No, kde to je? A to akáčko si chcem nechať pre takéto prípady. Na boj zblízka. Pomaly peši prebehnem do Georgetownu a z diaľky si ich nájdem. Kde to bolo? Myslím, že mám všetko, môžem bežať. Skúsim to teraz z tejto strany, z tejto ľavej strany. Dúfam, že na nich uvidím, na tých typkov dvoch. Jak tam ešte ovšem budú. Je ťažké palby za mnou. To tu lieta, aké mimozemšťania. No, to sme ešte dosť ďaleko. Ešte dosť ďaleko od toho miesta, odtiaľ to na to neuvidím. No. A sme tu, tam je ten kopec. Kaš, ďaleko hľad. Tak jak to tam vypadá? Je tu nejaký pohyb ešte? Ubehlo nejakých 15 minút, kým som sem bežal. Už tu možno nikto ani nebude. Vyššie sem doprava. Ale na to, že sú tam tipci už hodinu, ak nie aj dlhšie, by tam ešte mohli byť. Ešte kúsek. Tam zavádza tá budova. Vidím cez ňu na celú tú skalu. No ukáž to.
No nehovor mi, že už sú tam leni. Taký kus cesty bežím. A kvôli ničomu. No nič, budeme chvíľu čakať. Budeme kempiť. Budeme kempiť a číhať, to je údel snajpera. A ten jeden v tom gilíčku, ten sa tam stále obšmietal okolo tých skál, ale neviem, kde bol ten jeho kolega. Vôbec neviem, z ktorého smeru strieľal. Či niekde tam vzadu vyššie z toho lesa. Z tých domov. Z týchto. Sú také moje obľúbené domy toto. Vidím na všetky strany. Dá sa tam pekne aj zašiť, schovať. Koľko je to? 800 metrov. Tam pobežím, zase sa tam kdesi objavia a rozstrieľajú ma a to už ma nebaví. Ako keby je tu, by som mal na ňo pekný výhľad. Celkom dobrá pozícia. Sa mi to nechce obiehať zase z druhej strany celý tento les. Musím chvíľu počkať ešte. A jak je tam, on bude behať z jednej strany skaly na druhu. Bude to kontrolovať. Celé to mesto. Už je tu len 12 ľudí, no možno už sú tu ani neni, možno už sú odpojení obidvaja. A márne tu čakám na nich. Idem.
O kúsok ďalej, kúsok bližšie. metrov. Ja by som ich dal. Keby sú tu, keby sa ukážu. Ale už sa mi to nepáči. Bojím sa, že už tu nie sú. Počkaj, skúsim ešte starú fintu, hodím granát. Budem ich sledovať, či sa náhodou neukážu. Kde to hodím? Strašidlo. Som sa zlakol. No, poďme, skúsime to hodiť aj sem na benzínku. Ešte je nápad, ale to toto nie je DZ-ko, takže tomu nič to nespraví. Tak čo? Prilákal som ich? Vypadá to, že nie. Vypadá to, že tu nikto nie je. Ale ako náhle tam nabehnem, hneď sa tam ukážu.
Nikto tam nie je. Mám taký pocit. Ideme ešte kúsok. To by niekto z nich už vyliezol. Inak by tam boli na tej skale. Vás mi tu ten admin zavádza. Leze on na tú skalu, nie? Či kto to je? Asi. Tak poďme ešte ďalej. Ale odtiaľ tu mám pekný výhľad na nich, teda na tú skalu. Oni už tam asi nie sú. Oj, tuto keby ležal, tak ho mám. Niečo počujem. Vrtuľník. Vrtuľník si niekto kúpil. Alebo kradne ten modrobiely. Vidíš, tak niekto tu bol. Obehnem to celé dokola.
tie FPS-ka, tuto v tom Georgetowne, to je na zaplakanie. Aj celá tá tánova. Poďme ešte vyššie. Vyššie a bližšie. Aha ho, parchan na ten môj kopec. Je kempiť, nie? Ale tiež pekný výhľad na celú tú stranu druhú. No, tu je kľud, absolútny kľud. Až nejakú menšiu optiku. Jak by tu bola. Není. No tak hoši, ste tu? Alebo nie ste? Ale asi nie, je tu čím ďalej tým menej ľudí. Asi to budem musieť zase odpojiť. Dúfať, že na budúce tu niekto bude. Idem na Tavianu, alebo na Stratis. Tu som tesne za tou skalou. Tu už so streľovačkou nemám šancu moc na úspech. Tak tu na mňa vybehnú. To už nie je dobre, to už nie je rozumné.
Ubehnem to dokola. No, kde je ten hunter? Tu je, ten je tu stále. Ale žiadny pohyb tu nie je. To znamená, že týpci už tu asi nie sú. Ideme ešte viac doprava. Môže tu desi nebude ležať zase ten v tom giličku. Že na ňa pomaly stúpim. Možno tu budú, možno zmenili pozíciu. Mal by som byť viac opatrný. No ak by ležal tu niekde v tej tráve, to nemám šancu ho vidieť. No, takže pomsta sa nekoná. Nepriateľ sa nedostavil, ušiel. A ja to tu asi vypnem. Idem dať inú mapu. Teraz tu mal byť, alebo predtým som mal mať tohto Cyrusa. Je jedna rana a bol by dole. A v tichosti, nikto by ani nevedel, odkiaľ to priletelo. Okay.